Je 4. jún, začínajú správy v slovenskom jazyku. Najprv korona aktualizácia. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 4024 občanov, pričom 48 mali pozitívne výsledky. V nemocniciach leží s koronavírusom momentálne 470 pacientov a 15 sú napojení na respirátory. Za posledný deň zomrel jeden pacient. Všetky podrobné údaje sa obnovujú denne na stránke covid19.rs. Prezident Aleksandar Vučić otvoril dnes zrekonštruované oddelenie Všeobecnej nemocnici v Loznici a vyhlásil, že ostatné oddelenia budú zrekonštruované do konca budúceho roku. Celkovo sa obnovujú tri oddelenia, kardiochirurgia, interné a neuropsychiatria a hodnota práce okolo 400 miliónov dinárov. Väčšinu financií poskytla vláda prostredníctvom Úradu pre správu verejných investícií a 30 miliónov dinárov na prípravu projektovej dokumentácie zafinancovalo mesto Loznica. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák plánuje v priebehu júna navštíviť aj Belehrad, aj Prištinu, aby pripravil pokračovanie dialogu medzi týmito dvoma stranami, dozvedá sa RTS z európskych diplomatických zdrojov. V Bruseli očakávajú, že dialog bude pokračovať bezodkladne a že sa ku konečnému dohovoru dopracuje Belehrad a Priština v priebehu niekoľkých mesiacov a nie rokov. Európska únia nepodporuje zmenu hraníc medzi Srbskom a Kosovom, lebo to považuje za riešenie. Stretnutie a nadviazanie dialógu možno nebude teraz v júni, ale určite bude v Bruseli a prítomní budú aj predstavitelia Európskej únie, ktorí sa upriamia na dva ciele, dodržiavanie doteraz dosiahnutých dohôd a dosiahnutie konečnej dohody o normalizácii vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. S vyplácaním druhého z troch minimálnych platov pre podnikateľov, ktorí požiadali o túto pomoc, sa začalo dnes 4. júna. Ide o 232 tisíc súkromných spoločností, ktoré sa prihlásili. Každá spoločnosť by mala dozajtra vyplatiť minimálny plat na účty svojim zamestnancom, pričom výška minimálneho platu je trochu vyššia než 30 tisíc dinárov a túto sumu dostane vyše 1 000 000 pracovníkov. Vláda na tento účel vyčlenila 32 miliard dinárov. Občania Srbska budú mať 21. júna možnosť ovplyvniť zostavenie parlamentu na lokálnej, pokrajinskej a republikovej úrovni. Čo sa týka lokálnych volieb, do dnešného dňa existuje 8 volebných listín. Pod poradovým číslom 1 je listina Aleksandra Vučića Za našu decu, číslo 2 skupina občanov pod menom Šáko Mosto, číslo 3 skupina občanov Pokret za obštinu Nova Pazova Anna Pejovič Stankovič, číslo 4 Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin pod číslom 5 je Ivica Dačiť, Socialistička stránka Srbie, Jedinstvená Srbia, Dragan Marković Palma, číslo 6 je doktor Vojislav Šešel, Srbská radikálna stránka, číslo 7 skupina občanov Pokret Podunavle a číslo 8 za Kráľovinu Srbiu Darko Mačkić. Politické strany, ktoré sa ešte neprihlásili a chcú kandidovať, majú možnosť svoje volebné listiny odovzdať Republikovej volebnej komisii do 5. júna do polnoci. Na území Staropazovskej obce existujú 4 priemyselné zóny, v rámci ktorých pôsobia známe domáce aj zahraničné firmy. Najnovšie prichádza aj známa nemecká spoločnosť MTU, ktorá sa zaoberá výrobou motorov pre lietadlá. Svetový gigant prichádza otvoriť výrobu aj k nám do Novej Pazovy a potvrdil to predseda obce Ďorđe Radinović. Na začiatku MTU zamestná 450 pracovníkov. Príslušníci ministerstva vnútra v Srienskej Mitrovici odhalili herňu s automatmi v jednom pohostinskom zariadení na území mesta, a to bez rozhodnutia ministerstva financií správy pre hazardné hry. Polícia dočasne zhabala 4 tzv. Slot automaty, počítač, tlačiareň tiketov a samotné tikety. Proti organizátorovi tejto nelegálnej herne bude vznesené trestné obvinenie kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej prevádzky hazardných hier. Príslušníci ministerstva vnútra v Pečinciach a Srienskej Mitrovici podajú trestné oznámenia na dvojicu mužov kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s opojnými látkami. Pri prehliadke domu 39-ročného muža v Šimanovciach polícia našla 43,7 gramov drogy Speed, zabalenej do 33 balíčkov, ďalej menšie množstvo marihuany a digitálnu váhu. Pri prehliadke bytu 29-ročného muža zo Srienskej Mitrovice polícia našla 33 gramov marihuany a dve váhy na presné váženie.
Milovníci písanej reči v Starej Pazove budú mať možnosť do 15. júna od 9. do 17. hodiny pokochať sa knihami z niekoľkých známych vydavateľstiev, ktoré sú predstavené na miniveľtrhu kníh pod holým nebom na námestí doktora Zorana Dindiča. V Starej Pazove ide už o druhú takúto akciu, ktorú organizuje knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoča organizuje v sobotu 6. júna ďalšiu akciu odvozu nadrozmerného odpadu, tentoraz to bude v oblasti Podunajsko. Obyvatelia, ktorí chcú vyhodiť veľký odpad, ktorý sa nezmestí do bežných odpadkových košov, majú v sobotu do 7. hodiny ráno vyniesť pred svoje domy a byty nadrozmerný odpad, pod ktorým sa rozumie starý nábytok, matrace, bicykle, pece, malé a veľké spotrebiče a podobne. Čistoča upozorňuje, že tu nepatrí stavebný odpad. Kvôli veľkému množstvu odpadu, ktorý bude treba vyviesť, pracovníci Čistoče budú smetie vyvážať do neskorých popoludnejších hodín. Meteorológovia predpovedajú, že piatok bude zväčša polooblačný, menej slnečných lúčov, veľa oblakov a nevylučujú ani krátkotrvajúci slabý dážď z rána a podvečer. O pár stupňov sa oteplí, teploty od 15 do 25 a silnejší vietor zafúka z juhu. Pri pohľade do meninového kalendára dnes gratulujeme Divišovi a Pravoslave, zajtra má sviatok Mečislav a Laura. Gratulujeme. A zajtra v rovnakom čase sa ozve aj naša zvučka správ.